V Českej republike je výrazne slabší proruský sentiment, on je vlastne marginálny, na Slovensku je pomerne silný. Mnohým ľuďom sa vyslovene páči to, čo robí Robert Fico, podporujú to a práve preto ho budú voliť a bude ich stále viac. Netreba to ale čítať ako nejaký typ rusofílie, ono je to skôr rusofóbia a je to tá národná stratégia prežitia už 1000 rokov, je to taký ten zbabelý oportunizmus. Tí ľudia sa boja, že prídu Rusi a oni nechcú dopadnúť ako Ukrajinci v Buči, čiže by sa s nimi chceli radšej kamarátiť a to je to, čo im Robert Fico sľubuje. Na to ich vlastne láka, že nebojte sa, veď ja som s tým Putinom kamarát, pozrite, ja si s ním podávam ruku na Vianoce, ja vás pred ním ochránim, on vám nič zlé neurobí, možno sa vám bude žiť horšie, ale nezomriete. Ja si myslím v tomto okamihu, že Slovenská republika smeruje jednoznačne von z NATO, z Európskej únie, zo západnej sféry vplyvu do ruskej sféry vplyvu. Akú to bude mať de jure podobu, neviem, ale som si dosť istý, že Slovensko je skončený príbeh.